Ahojte, dnešné video je v spolupráci s Nivelle a keďže osobne nemám rada také tie spolupráce, kde niekto ukáže výrobok, povie o ňom 2-3 slovka a tým to skončilo, tak som si pre dnešné video vymyslela kombináciu krémov a drinkov. Viem, že to vyznie možno troška divne, teda nie troška, ale dosť divne, ale v dnešnom videu vám ukážem inšpirácie na drinky, ktoré budú inšpirované krémami. A sú to tieto 3 soft krémy od Nivelle, volajú sa konkrétne Mixmi a spočíva to v tom, že máte 3 rôzne druhy, ktoré si môžete navzájom mixovať. No a presne toto ma inšpirovalo k dnešnému videu, keď som si povedala, keď to môže voniať dobre na pokožke, ako to môže dobre chutiť. Takže postup dnešného videa je taký, že ja si zvlášť namixujem všetky príchute a potom ich budem kombinovať tak, ako si ich budem natierať na ruku. Takže ak sa vám tento nápad páči, určite ma podporte palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru napíšte, aké je vaše najobľúbenejšie ovocie. Takže my sa môžeme rovno pustiť na video a dúfam, že sa inšpirujete a dúfam, že tieto chute budú chutiť tak dobre, ako voňajú. Takže do prvého drinku som dala jahody, maliny, jablko a čerešne. Aj napriek tomu, že čerešne sú tam len nakreslené a nenapísané, tak som ich tam pridala. Bohužiaľ, rúžu som tam nedala, pretože neviem si predstaviť, ako by som mixovala rúžu. No a potom som to všetko pomixovala dokopy. Presný pomer ingrediencií nie, pretože som všetko dala od oka, alebo teda skôr od hrsti. A veľmi ma zaujíma, ako by to chutilo, kebyže to odšťavím namiesto pomixovania. Do druhého exotického nápoja ide ananás, exotické citrusové plody, ja som použila pomaranč a citrón a potom kokosová voda. Osobne si myslím, že kebyže toto všetko odšťavím, tak to chutí taktiež oveľa lepšie. Ale aj ako smoothie to chutilo veľmi dobre. Celé som to pomixovala a následne naservírovala. No a z posledného drinku som našla len metu v obchode, takže tu som použila ako jedinú a tak som ju natrhala do ostatných drinkov. Takže už mám hotové nápoje, vyzerá to asi nejako takto. A teraz ich idem porovnať s tými krémami, čiže ja si otvorím krém, ovoniam ho a potom sa napijem a skúsim povedať, či sa to teda na seba podobá. Ako prvý by som chcela porovnať tento žltý krém s týmto žltým nápojom. Podľa mňa sa to na to úplne podobá. Až na to, že to nevonia ako krém, pretože každý krém má v sebe takú vôňu krému. Výsledok je fakt skvelý. Ja to na budúce asi vyskúšam teda na odšťavovači a možno to bude ešte lepšie. Teraz idem porovnať tieto rúžové. Rúžu som do toho nedala, pretože mi to neprišlo v pohode dávať rúžu do toho. Taká dominantná vôňa je tam práve tá rúža. Maliny sú tam teda tiež dosť výrazné. No a idem teraz ochutnať tento sladký nápoj. V prvom momente som tam ucítila najmä jahody, ale je tam dochuť tejto vône. Bohužiaľ, v tom nemám teda rúžu, kebyže ju tam mám, tak to chutí podľa mňa rovnako ako ten krém. A je to dosť halos, že to vonia a chutí tak dosť podobne. No a tretí krém je tu tento zelený a ten obsahuje sviežu metu, sviežo zelených lístkov a závan kvitnúcich lálií v lese po ranom daždi. Bohužiaľ som ranný dažď nemala, ani lálie, ale metu som mala, tak som aspoň spravila to, že som pridala do tých nápojov metu. Takže teraz môžem ísť ochutnať kombinácie a na to som veľmi, veľmi zvedavá. Začnem teda žltým a zeleným krémom dokopy. A dala som teda do toho len lístky mety. Viete, čo mi tu len chýba? Vodka. Popravde by som do toho dala nejaký alkohol, buď bielý rum alebo vodku a chutilo by to veľmi dobre ako nejaký letný plážový drink. Naberiete si troška, dáte si na ruku, naberiete si druhú trošku, dáte zase na ruku, zmiešate. Čože? To vonia geniálne. Tento drink sa na to vôbec nepodobá, bohužiaľ nemám všetky tie prírodné zložky z toho zeleného, ale tá vôňa je fakt mega dobrá. Teraz idem ochutnať rúžový a zelený. Podľa mňa tam sa tiež toho moc nezmení. Počkajte. Nie je tam zase nejaký rozdiel. A teraz idem ochutnať, teda ovoňať krémy. A to som fakt strašne zvedavá. Normálne cítiť rozdiel. Teraz idem ochutnať žltý s rúžovým. Teda ovoňať žltý s rúžovým. Ale najprv ho teda ochutnám. A je to tento pohár. Tá chuť je strašne neutrálna, teda oproti samotným tým drinkom, pretože tu sa bijú chute kyslých a sladkých a je to taká dobrá harmónia chuťová. A vlastne by som nikdy nedávala dokopy asi jahody, maliny, kokosovú vodu, takže palec hore pre tých ľudí, ktorí to vymýšľali. Vonia to tak, ako to chutí, ale chýba mi tam tá zelená, chýba mi tam tá vôňa takej čerstvosti,
tej mety, pretože ono to je taká svieža vôňa. Takže myslím si, že spojenie týchto troch krémov bude viac než dokonalé a idem to teda ochutnať. Takže toto je zmiešanie na všetkých troch dokopy. Práve som objavila poklad. Ak náhodou hľadáte nejaké úžasné osvieženie na leto, tak tento drink všetkých dokopy určite vyskúšajte. Veľmi sa mi páči tento nápad, ktorý spravili, že tri krémy, ktoré si môžete namiešať na novo a máte vždy novú vôňu. Podľa mňa je to dobré obohatenie kozmetického okienka, čo máte doma. Takže ja ďakujem Nivei, že mi poslala tieto výrobky. Taktiež ďakujem vám, ak ste to dopozerali až sem. A dúfam, že vás teda toto video inšpirovalo, ale čo hlavne dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Takže majte sa zatiaľ pekne a ahojte.